Máme tu ďalší diel jeden deň ako. Dnes ako pomocný kuchár. V tejto časti sa poriadne zapotíme, upečieme si domáci chlieb, vyrobíme domáce cestoviny, zažijeme zážitkovú kuchyňu, pripravíme reálnu objednávku, dáme si kuchársky beto s juniorom a nakoniec si zarobíme na poriadny problém. OK, ja musím. Vítajte vo Village Resorte Hanolia, ktorý sa nachádza uprostred nádhernej prírody Národného parku Malá Fatra. Dnes si tu vyskúšam prácu pomocného kuchára. Dobrý deň. Ahoj, Kristýna. Ahoj, ja som Michal, teším sa. Tak vítaj u nás v rezorte. A ja som veľmi rada, že si ti teda vybral pre reláciu jeden deň ako práve pozíciu kuchár. Čože veľmi ťažká, ale zároveň veľmi pekná a kreatívna práca. Ale nemusí sa báť, lebo my máme v kuchni veľmi šikovných ľudí. Jedným z nich je aj Peťo Frolo. Ja som Peter. Čau, ja som Mišo. Vítam ťa. Peťo je náš kuchár a Peťo dnes na teba bude dávať taký pozor. Nie je s tvojim nadriadeným. Takže nech sa ti páči. Áno, dve veľkosti. Vyber si, ktorá bude vhodná. O, tak idem sa rýchlo prezrieť. Okay, stretneme sa v kuchyni. Dobre. Tak o chvíľu som asi najkrajší, aký som kedy bol. Treba nám umyť kotol, tak ak nevadí na začiatok. Bo helani akurát odbehli fasovať a čo, tak by som to potreboval umyť, ak sa navarili sme demiglás a potrebujeme variť znova vývar. Dobre to voní. Dobre, odovzdám ti kamarátku Jar. Kamarátka Jar. Kamaráta Cifa. Kamaráta Cifa. A nejaké ručné náčiny. A poriadne, aby bolo čisté. Jak čisté, akože znamená, že čisté, že sa to musí úplne lesknúť, hej? Čisté, aby sa to lesklo, aby sa z toho dalo papať. A čo sa v tom varilo? Varil sa v tom demiglás. Michal, ale nie si na dovolenke, švíhaj. Švíham, však robím. Dobre. A ideme vy... Dobre, vypustíš. To som ti dal pod nohy, aby si... Tak, pekne, krásne. Konečne, mami, viem, čo robíš, keď robíš kúke. Mama je totiž to pomocná kuchárka. To si, potom človek tie maminy bude viac vážiť. Ja ti dám aj druhú. Páči. Ďakujem. Dobre. Takže tu máme také cestovinky, ktoré sme si už my začali vyrábať, pretože naša svadba. Áno. Originál, aha. Toto sú klasické nejaké vajíčko, múka. Potom tu máme s petržlenom, čiže petržlenové, ktoré pekne dávame aj do slepačieho vývaru. Nachystaný stroj máme. Vajíčka, medvedí cesnák, múka. Nič iné. Môžeš to tam nasypať, páči sa. Celú? Áno, celú. Tak, dobre. Teraz zatvorím. Aha. Pustím a budeš liať cez ten vrchný otvor. Môžeš pomaly liať. Skús sa trafiť. Koľko sa to miesi? Treba to nechať vymiesiť aspoň tých 10-15 minút, jasne, aby to cesto bolo kompaktné, hutné a aby tá cestovina aj držala. Kým sa nám vzadu pripravujú vlastne tie cestoviny a miesi sa to cesto, aby bolo teda kompaktné, ako sme hovorili, tak si môžeme urobiť chleby. Páči. Robíme si chleby, bagety. Mi sa páčilo, ak si to tak pekne s tým. Pohodičke, dobre. Tak, no, takú. Môžeš si ešte kúsok tomu dať? Už som to rozdelil. Ešte kúsok. Nevadíme, ty si to vypracuješ. Á, dobre. Dobre, fajn. To si dáme bokom. Tu nás si podmučíš a chytíš si, hej? A pôjdeš a vypracuješ z neho cesto. Čiže ideš raz, dva, 3, 4 a vypracuješ si cesto pekne. Stlačíš, potiahneš. Lepí sa. Takže znova. Dlaňou tlačíš, palcami potiahneš. A ideš. Dlaňou zatlačíš, palcami potiahneš hore. Roztlačíš, potiahneš. Roztlačíš, potiahneš. Pekne si ho upravíš. To by bolo pekné. Hladučke. Vysypeme si formy. Páči sa, tá bude tvoja. A dáš si cestičko pekne dnu. Tým na spodok.
Výborne. Necháme ich podkysnúť, dáme si ich na kraj. Aha. Pripravíme si výdaj. A jak ťašnička vie, že to je hotové? Keď sa pozrieš naľavo od teba, je to taký zvonec. Aha. A teraz príde. A malo by to fungovať a malo by sa tu niekto objaviť. Počkaj. Samozrejme, výborne. Tak už je tu. Dobre, púšťam ti, hej? Púšťaj, no. Ideme na to. Už to ide. Dobre, môžeš odrezať. Tak. A teraz vlastne necháme cestoviny. To bude takéto formy cestoviny, hej? Budú to vlastne tagliatele, ja ti ukážem tie prvé. No, dobre. Čiže si ich pekne chytíš rukou. Maznáš sa s nimi. Maznáš sa. Majú nejakú štandardizovanú európsku normu tie tagliatele? 28 na 30, správne. 28 na 30. Dobre, odrežeš, pekne si ich chytíš. Absolútne nič sa nedá pokaziť pri nich. Keď je dobré cesto, paráda. Ja ti medzi tým hodím tie, o ktorých sme sa bavili, naspäť do stroja. Ideme si vyskúšať pralinky. Necháme si tu obschnúť trošičku tie cestoviny, aby boli pripravené. Aby trošku odvetrali, fajn. Super. Dnes si ešte vyrobíme domáce pralinky, uvaríme cestoviny a budeme musieť vysvetliť zákazníkovi jeho objednávku. To určite bude pochvala, páči sa. Na začiatok si vyklopíš. Jak sa to robí? Ukážem ti. No dobre. Stiahneš fóliu, máme takúto potlač. Jehe. A urobíš. Aha. A oni idú same, viac mení. Michal, čo som to videl? Keby si nedol toľko tých pralinej, tak by si stíhal. Takže teraz to môžeš rovno zaniesť čašníkom. Čašníkom. Áno, a oni to budú podávať ku kave. No poď, dáme ich vonku. Kam? Tu na zábar, čašnička si zoberie a bude podávať. Nech sa páči. Výborne. A ideme nazad. Ideme na ten chlieb. Tie rukavice si daj dole. Poď tu na. Šup. Odhodiť a ber. Jeden po druhom. A dnu s ním. S ktorým? To je jedno. Od kraja. Hovorím od kraja, on ide od stredu. A od hora dole. Tak. A šup, rýchlučko, lebo vychladne ten kombík. Poď. Teda je hneď na to. Tak, výborne. To je na príklada starej mami. Dobre. Takže, na spodok dáme bielú čokoládu. Dobre, pôjdeme na chleba. Pravinky, počkaj. Áno, počkaj, tu už idem do finálnej, do cieľovej rovinky. Poď. Tak, šup, ideme. Pozri, skontroluj si, čo by si povedal. Asi je. Pozrieme. OK, tak ešte chvíľu. Vidíš? Dobre, super. Dobrik takisto. Necháme. Dobre, ešte môžeš rýchlo pravinky. Poď. A takéto stresy tu mávate bežne? Napísala som ti sušené ovocie. No. Poviem, že si si ruky umyl, počúvaj, keď si tam ten cestovinovač umýval. Aha. Áno. Ja som to vedel. Máš. Hej. Si s tým stotožnený, že takto môže byť? Poď na plechy, dáme to stúhnuť. Ideme pozrieť chlieb. Dobre, otvor, pozri. Vyťahni zamatený z tých, ktorý si kontroloval. Dobre. Čiže ešte chvíľočku. Máme čas roztopiť čokoládu na pralinky. Poď. Miešaš. Dobre, vypínam. To už dotiahneš. Dole. Michal, poďme chleby. Chleba, bež, máš na to. Bež, nie, si tam. Poď. Pači, poď, vyťahuj. Tak, udržíš alebo dám ti druhú. Ja si zoberiem druhú. Zober ja si druhú. A pekne napravo od teba na ten antikor. Nie na dosku, na antikor. Tak, jedno vedľa druhého. Poď, máš dosť plechov, takže... Poď, Dážo. Výborná.
dáme znova takú zapuhnú a takisto ju vyklopíš ako tie. Nech ti to zbytočne bokom netrčie. A tie boky. Dobre? Dobre. Čo to ty pre mňa máš nachystané? Mám tu už konečne rondon kuchársky. Teraz už som akože kuchár. Teraz už si akože kuchár. Tak ideme niečo odvariť. A vidíš to, jedenkrát cestoviny s kaparami. Fakt? Dobre. Koľko tak? Stačí? Môžeš, hej, stačí. Plus minus. Super, perfektne. Idem trošku vínka. Ó, oh, fúkaj ho. Dobre, a môžeš si pekne pomalinky... Myslím, jak to krásne vodí. ...hodiť zo pár kapár dnu. Poďte cestoviny, čo? Cestovinky sa varia. Pohodičke. No, teraz, keď sa nám to dobre vyredukovalo, vyrestovalo, ano? Tak si tam prihodíme tie cestoviny. Cestoviny toho kaparu, ktoré mi tam padlo. Padla tam kapara? No, ja som tu sa snažil robiť umenie. Dokážeš to otočiť? Ha! Cik, kokšo, super. Ten sol, korenie. Niž, takto presne vypadla aj predtým tá kapara. Koľko? Tak tam je málo tu na jej. Možno soli. Hodíme tam trošičku toho medvedieho cesnaku. Už sa blížime k záveru, tak nech to zostane pekné. Teraz si to nechaj pekne hore. Môžeme pomaličky servírovať. To sa mi prilepilo, ale... Čo sa ti prilepilo? Si vieme pomôcť. Aha. Dobre, poď si vyťahnuť tanie. To som nevedel. No vidíš to, to sú tie grify, páči sa. Treba si zobrať rukavice určite a pekne si urobíš tak, že si zoberieš a zatočíš si to a budeš si pomáhať, tak sa ti to ľahšie vidíš. Tanier musí byť horúci. Samozrejme, ja ti to na ten tanier. A ten tanier to dostaneš tak, že to pomalinky tak, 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 tak. Ty si tým len pomáhaš. Áno. Takže tak si to vlastne naložíš. Tak. A pomáhaj si tou pinzer. Výborné. Snaž sa trafiť na vrch. Tak. Dobre. Dozdobíme na to, že prvýkrát, tak super. Ide na vrch tá rukovka. Bude tam nejaký štúr. Môžeme dostať. Odstavovať. Ešte to zasypem tým čerstvým. Cesna, tak, správne. Teraz si môžeš cinknúť. Mala by dojsť čašnička. Jasné, už ide. Prosím. Takže páči sa jedni cestovinky. Domáce cestoviny a la Michal. Paráda. Ďakujem. Áno, počúvame. Mám kuchár, ktorý vedú cestoviny, že či by mohol ísť. To určite, určite bude pochvala. Páči sa. Dobrý deň, pane. Neviem, že ste si dávali... Robíš. Ty si ma videl. Ty si ma videl. Servus, my sa poznáme. Čau, čau, ešte zo Žiliny. Tak, Muzdor. Tak. Ahoj. Čo je toto? Cestoviny s medvedím cesnakom, rukolovým šalátikom a šlivajčinkami. A ty si to jedol? Kúpil som to. No, toto? No, jasná, všetko. Všetko, čo ide von. Pocot si nedával? No, toto. No, no. No. Čo tam je? Ocot. Čo si tam dal? Ale zuby budem mať biele, počúvaj, z octa. Mal tam ísť olivové olej, nie? No to tam je na začiatku. A ocot je tam prečo? Poď si dať so mnou vetu. Máš čas? No... Keď ešte tu mám. Mám pol hodinu. Čo dáme? Octové cestoviny? Čo robíme? Čo ideme robiť? Dobre, no? Pani. Raniekovú špecialitku. Biopohankové vločky s ovocím, tvárohom. A teraz budem vnútri. A ty si to jedol, ale ja som to ešte aj nevidel. Ja som to nejedol. A. Ja som to nejedol, ani som to nepripravoval. Páči sa. Čas je? Koľko? Od teraz 10 minút. OK. To už je zapnuté, dúfam. Jasné, že to je zapnuté. Keď si zapol, tak áno. Ľavo. Počkaj, vieš, ak som sa vynakal s tými cestovými? Si hovorím, že je zaujímavá chuť.
už trošku korenia. Nie! Čas vám beží. Ty nedávaš med? Jasne, že dávam med. Len ja mám postup nejaký, vieš. A páni, ako vyzerá? Výborné, výborné. Len slzu nie. Dobrá moju. Dobre, tak ja budem mať vytávenú. Ale máš menej medu. Super ti to ide. To nedáš. To nedáš. Dal. On to dal. On to dal. Chlapci, odpočítavam 10. Meta. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ruky preč. Biopohánková kaša s čerstvým tvarohom a lesným ovocím. Ja mám to isté, ale v skle a tesne. Takže ovoce s biopohánkovou kašou. Áno. A tesne pre to podávaním. Tesne pred podávaním ešte... Lístok mety. Geniálne. Ideme, pozrieme sa na Michalu. Konzistencia. Ten pani skaramelizovaný cukor. Je? Nie je. Chrumkavý. Chcel byť za chrumkavého. To z toho skla nemusíš nič sa tu. To dookola skôr. A? Trošku viac cukru a bolo by to fajn. Postupujete do ďalšieho kola. OK, ja už musím ísť. Ale páni, to bude drahé. Čo tanier, to 50 eur. Tak ešte dajú, ne? Moja je bez cukru. A že moja mama varí lepšie, drevené motyliky, všetko jedno z nich. Daj na to, dobre bolo. Tak čo, jak to hodnotíš? Ja, Ty z tvojho pohľadu, keby to bolo v tvojej show? Vieš čo, toto je lepšie, priznám sa. Keď nevyklopil. No lebo, nič zlom, hej. A ja tam. Dal by som to. Ja si idem poupratovať kuchyňu. A ja idem do tej práce. Ty ideš do tej práce. Ďakujem ti, že si sa na toto podujal. Volte, Miša! Že si si našiel čas, junior. Peťo, ďakujem. Čau. A úspešný čau. Šťastnú cestu, drž sa. Dobre, tak idem zarábať na tie taniere. Chod zarábať na taniere. Máme za sebou ďalšiu časť, jeden deň ako tentokrát to bolo ako pomocný kuchár. Na začiatok sa trošičku potrebovalo oťukať, ale už ku koncu a postupným tým súbojom s juniorom to bolo úplne špica. A musím povedať, že na to, ako som si myslel, že to je v podstate jednoduchá práca, tak je to celkom náročné. Perfektne sa mu podarila aj tá kaša, takže musím ho pochváliť. Perfektne. Ďakujem. Ďakujem, že som tu mohol byť. Resort Hanuliak je veľmi dobrý resort a odporúčam vám sem ísť na to zážitkové varenie. Tak to varia. Šoferuj smetiarské auto! Obávam sa, že mám na svojej tvári momentálne aj hovienka. Mne hovoril šéf, že si teraz našli aj vibrátor.